Leto už síce pomaly, ale isto odchádza, no v Hurbanove už tradične dáva bodku za týmto ročným obdobím Deň otvorených dverí v Hurbanovskom pivovare. Najväčšia kultúrno-spoločenská akcia v našom meste sa tento rok uskutoční v sobotu 14. septembra. Aký bude jej program a čo nového si pivovarníci pripravili, to nám už prezradila Hana Šimková, hovorkyňa Heineken Slovensko. Je to už síce 4. ročník, no aj tak sú pripravené novinky. Tie by mali prilákať nových návštevníkov, ale aj znovu priviesť tých, ktorí už raz, dvakrát či dokonca trikrát zavítali do Hurbanovského pivovaru. Už po 4. krát otvoríme brány Hurbanovského pivovaru. Tento rok to urobíme 14. septembra na Dni otvorených dverí. A je to také milé podujatie, event, ktorý vlastne už po 4. krát naozaj pozýva do Hurbanovského pivovaru všetkých milovníkov piva z okolia Hurbanova, zo samotného Hurbanova, ale samozrejme tú komunikáciu smerujeme na všetkých milovníkov piva, to znamená, že sú to aj ľudia z celého Slovenska a naozaj aj tie uplynulé roky sme mali skúsenosť, že tu boli ľudia z východného Slovenska, zo stredného aj z severného Slovenska, ktorí prišli sa podučiť niečo o tajomstve varenia piva. Takže aj tento rok to naozaj je pre tých, ktorí sa chcú naučiť niečo o tomto tajomstve, pretože tento deň naozaj otvoríme brány pivovaru a všetci naši ľudia, ktorí sa venujú vareniu piva, receptúre, sú k dispozícii a odpovedajú na všetky zvedavé otázky tých, ktorí sa o varení piva chcú niečo dozvedieť, ale samozrejme, že nie je to len pre tých, ktorí chcú o pive niečo vedieť, ale aj pre tých, ktorí prídu s nimi, to znamená pre ich rodinných príslušníkov, priateľov, známych, ale aj tých najmenších. To znamená, že máme pripravený bohatý sprievodný program, bohatý pódiový program. Ak by som mala hovoriť povedzme o mládeži alebo deťoch, tak je to typická fanzóna, kde máme pripravené naozaj atrakcie od vymyslu sveta. A tento rok takým osviežením alebo novinkou tejto fanzóny budú atrakcie alebo sprievodný program, ktorý pripravili pre nás v spolupráci s nami grantisti programu Tu sme doma. To znamená, že napríklad ukážeme mladým ľuďom a návštevníkom pivovaru základné princípy zdravotnej výchovy, dopravnej výchovy pre deti a mládež. Bohatý program kultúrny nám zabezpečí Centrum voľného času v Hurbanove. Ďalej tam budú tvorivé dielne, napríklad pre malé deti budú sa môcť naučiť prácu s hrnčiarským kruhom, výroba bábik a podobné veci. Ani si teraz neviem naozaj narýchlo spomenúť na to všetko, čo sme sa snažili priniesť nové a osviežiť tým podujatie, keďže už po minulé roky boli návštevníci zvyknutí, že naozaj si tu našli bohatý program. Pódiový program tento rok sme pozvali tých, ktorí majú pivo radi a nebránia sa mu. A napríklad Rapper Vec príde, alebo Peter Bič projekt, úspešná skupina. Ale máme tu aj takého jedného nováčika, nie veľmi známu skupinu Medial Banana, je to taká ska reggae skupina, ktorá možno časom naozaj bude dobíjať aj hitparády a ľudia ho nebudú viacej počuť, ale momentálne je ešte v takých začiatkoch, takže uvidíme, vyskúšame to, ako to bude na ľudí fungovať. No a ak by som ešte mala sa dotknúť toho sprievodného programu, tak popri tom tajomstve varenia piva samozrejme budeme hovoriť našim alebo ľuďom, návštevníkom aj o tom správnom čapovaní a umení čapovať. A okrem toho budeme tu mať aj nášho brewmastera, alebo draftmastera, ktorý učí ľudí také základné princípy holandského čapovania piva, ktoré sú trošku iné od toho tradičného slovenského. Plus ešte tento rok sme pozvali do areálu pivovaru aj ľudovú hudbu, ktorá tu bude ľudí tak voľne zabávať, okrem toho prinesie pódiový program, tak uvidíme, či sa to stretne so záujmom, keďže doteraz sme skôr boli zvyknutí na taký ten klasický pop a modernú hudbu. A plus ešte, čo je veľmi dôležité, opäť prinesieme mnohé aktivity z nášho programu Pite rozumne, ktorý je pre nás mimoriadne dôležitý, pretože samozrejme, že pivo je nápoj, ktorý ľudia konzumujú, aby im bolo veselo, ale má všetko svoje hranice, takisto si to uvedomujeme aj my a preto každoročne realizujeme tieto aktivity Pite rozumne, takže aj tento rok budeme opäť kontrolovať, to znamená, naši predajcovia budú kontrolovať vek kupujúcich a pokiaľ budú títo naši ľudia, ktorí majú záujem o kúpu piva mať menej ako 18 rokov, tak dostanú taký náramok, ktorým si ich označíme a tým pádom ich identifikujeme ako tých, ktorí pivo ešte piť nemôžu. Okrem toho tu budú hostesky, ktoré budú ľuďom dávať možnosť vyskúšať si okuliare, ktoré simulujú istú mieru opitosti, aby naozaj ľudia videli, že nie je jedno, či ak si napríklad sadnem za volant s jedným pivom alebo dvomi, alebo bez piva, že tam ten rozdiel je a sami si to môžu vyskúšať.
A čo by nám Hana Šimková odporučila pri návšteve Dňa otvorených dverí určite nevynechať? Tak ak by išlo o mňa osobne, tak určite by som nevynechala to, že by som ochutnala všetky možné druhy piva, samozrejme s mierou. Že by som si nepozrela prehliadku pivovaru, ktorá je mimoriadne zaujímavá, aj celá tá prehliadková trasa. A určite by som si nenechala ujsť Peter Beach projekt, pretože je to skupina, ktorej naozaj mnohí fandia, ja patrím medzi fanúšikov a nám sa podarilo ich sem pozvať a radi prídu, takže toto by som si iste nenechala ujsť. Ako ste už počuli, všetko je už pripravené a zamestnanci pivovaru Heineken Slovensko sa už tešia na každého jedného návštevníka Dňa otvorených dverí, ktoré sa uskutočnia v sobotu 14. septembra 2013. Televízne vysielanie je súčasťou projektu pod názvom Informáciou cez hranicu v prihraničnom regióne Pons-Danubí, Crossing Borders by Information in the Pons-Danubí Border Region, ktorý sa realizuje v rámci programu cezhraničnej spolupráce Maďarská republika, Slovenská republika. Az elkészült műsor az információval a határon át a Pons-Danubí régióban Crossing Borders by Information in the Pons-Danubí Border Region című projekt részeként a Magyarország-Szlovákia határon átnyúló együttműködési program támogatásában valósul meg.